Svrčinové zvy kurvy najväčšie. Poj. Pochádzajú to samé kurvy. Yeah. Ktoré sa predávajú každý deň 24/7. Nevedia, čo je to kondóm. Poj. Ja idem that wrong goal. OK, Štvrcinové to je taká vyjebaná dedina, ktorá by tam bodaj aj do rána by skapala. Radšej by som ju tam prišiel atomovku zajebať, radšej by som tam atomovku išiel zajebať. Potom by ich tam rozjebalo, jak kedysi v druhej svetovej vojne vyťahne na teba Hitlera, potom pochopíš, čo je to. Pravá vojna, rozjebem vás na 2 hračky, urobím si z vás nejakú polievočku na nedeľnú obedík ja. Rozjebem ich na 2 hračky, bude z toho mať po piči. Zavolám na teba Hitlera, bracho. Vytetujem si takto hakača na teba. Potom pochopíš, kto je tu ten Hitler, či je to Hitler, či som to ja, ale budem to predsa asi ja. OK. Vyťahnem na teba tanky, vyťahnem na tebe nejaké gangy, vyťahnem na teba akačka, vyťahnem na teba snajperky, zavolám mojich crew, oni ťa odjebu. OK, bracho, ty si taký malý kokot, preto si zo Svrčinovca, tam sú samé kurvičky, ktoré jebu bez kondóma, iba by to detiska by to chcelo. Jebal by som tvoju mamu do ústa či do bieleho pyžamka. By som ho sám zafarbil mojim semenom, však to je to také kvalitné, ako krásne mliečko, ktoré tam okojím. Je to také po peči, že si by som to rozjebal. Toto je to môj byt, toto je to moje. Svrčinovec je tu není vítaný, radšej by som ho tam rozjebal. Keď do mňa skočia, tak skočím ja do všetkých, aby už pochopili, čo je to Stará Bystrica. Toto není žiadny hud, toto je klasická dedina. Nemôže za to, že Svrčinovec je to najväčšia diera, je to najväčšia kurva. Babi tam jebu bez kondóma 24/7 od rána. Bodaj by ich tam jeblo už aj od rána. Pije to a hulí to a jebete mu na hlavu. Bodaj by uzdechli tie kurvy zo Svrčinovca.